Viacerí v tomto období si pripomíname dnešnú revolúcie na chvíle, kedy padol komunizmus v Československu. Za komunizmu sme si ani neuvedomovali, o čo všetko prichádzame. Nevedeli sme, čo je za železnou oponou. Nepoznali sme slobodu, žili sme v izolácii a v diktatúre. Pred 30 rokmi v čase nežnej revolúcie som mal 17 rokov a bol som jedným zo študentov, ktorí štrngali s kľúčmi na námestí. Mnohí sme vtedy nevedeli, ako to nakoniec dopadne. Túžba po slobode a demokracii však bola oveľa väčšia ako strach. Nemôžeme ľuďom diktovať, ako majú žiť. Nemôžeme im zakázať chodiť do kostola, vyznávať vieru. Ľuďom nemôžeme zatvárať ústa. Sloboda je jedna z najdôležitejších hodnôt, ktorú musíme chrániť. Pred 30 rokmi otvorili mladí ľudia cestu k demokracii. Zosadili sme komunistickú diktatúru. Na demokracii však musíme neustále, chrániť. Diktát sa môže vrátiť. Fašistické a extremistické strany opäť získavajú na sile. Zneužívajú slobodu slova, ktorú im demokraciu prináša, aby do nej kopali, zlomili ju a nahradili totalitou. Extrémisti sa prezlekli z uniformov do oblekov a vojenské topánky vymenili za mokasíny. Tí, ktorí sa si dokonca pripremili na svoj saká kríž, šíria nenávisť a velia fašizmus. Demokracia je dnes ohrozená v mnohých krajinách. Fašisti znovu hlásajú ideológiu o nadradenej rase. Ak by Hitler vyhral vojnu, tak ja by som tu dnes nebol, prečo som Róm. Ak nechceme prísť o demokraciu, nemôžeme zabudnúť na našu históriu.